Ja som Vlado. Zuzana. No a medveď a líška, ale aby sme to presne povedali, Zuzka Zajková, inak ty sa k tým zvieratkám aj hodíš, Zuzka Zajková a Vladimír Futáš, dobré ráno. To nie je vaša premiéra v Teleráne, pretože hneď ako prišli do štúdia, ešte pred týmto vstupom sme sa rozprávali a oni hovoria, my si pamätáme na to, ako sme tu boli pred 19 rokmi. Dokonca s Vládkom som robila ja rozhovor ešte kedysi teda v Teleráne. Takže po druhýkrát vítajte, sme veľmi radi, že vás tu môžeme privítať. No tak čo, ako sa vám tancuje v takomto, alebo krásokorčulie v takomto predstavení pre deti? Detské publikum, to je asi trošku také iné, nie? Tak je to veľmi iné, pretože to korčuľovanie krásokorčuliarské je o niečom inom ako takáto ľadová show. Ale je to pre deti, takže je to veľká zodpovednosť, ale na druhej strane aj veľká radosť. Sú tam aj nejaké také ťažké kúsky, ktoré naozaj nezvládne hocikto, alebo je to také, že je to show pre deti, to znamená trošku tam budeme korčulovať a je to v pohode? No ja by som povedala, ťažké kúsky sú v rámci tých kostýmov hlavne. Už vôbec v tom korčuľovať je problém, nie? To je ťažké, veľké. No, vôbec obliecť sa musí byť. Je to náročné, ako čo sa týka nejakej techniky krásokorčuľovania, nie sú to ťažké kúsky, ale predviesť akékoľvek korčuľovanie v kostýme, ktorý má nejakých 15-20 kg a hlava, ktorá má do priemeru pol metra a viac, a máte len nejaké úzke priezory, cez ktoré vidíte a potom sú svetlá a množstvo kulíc na ľade a ďalších korčuliarov alebo zvieratiek na ľade, tak nie je to jednoduché sa zorientovať. No a detské publikum je veľmi úprimné publikum, nie? To dá hneď najavo, že toto sa nám páči, toto sa nám nepáči, teraz prichádza tá negatívna postava, ktorú nemáme radi, teraz prichádza tá pozitívna, z ktorej sa tešíme. Je to tak, že? Detské publikum, ja by som mohla povedať, že je naozaj také najúprimnejšie, lebo ja som prešla už také viacerými ľadovými show. A toto je prvé také vyslovene, že detské a tie detičky naozaj sú úplne úžasné tam úplne v tých prvých rádoch. Oni sú hrozne také tešivé a hrozne ako sú také fakt spontánne. Takže to je také aj podľa mňa taká satisfakcia pre nás, že je to také milé. No keď už sa rozprávame o detskom publiku, tvoj synček Teo videl toto predstavenie? Ja tak vyrábam publikum do budúcnosti. Áno, musíme povedať, že každým dňom čakáte prírastok, že to môže byť dnes, zajtra. Tak, možno aj teraz budem fičať. Že to bude dcerka? Dcerka bude druhá, áno. Takže dúfam, že sa bude tak dariť Máši a Medveďovi na ľade, že to uvidí ešte aj ona, lebo Teo to videl aj s manželkou. Je to veľmi dobré predstavenie, mali by na to ísť rodičia s deťmi, minimálne deti určite s nejakým doprovodom, lebo ako ste videli ukážky, je to veľmi farebné. Je to tak, základná vec je, že je to Máša a Medveď, čo je veľký hit svetový. Aj my to doma pozeráme. Už poznáš na spamäť tie diely niektoré, že? Hej. Teším sa, že je niečo takto urobené, lebo prináša to aj vlastne iný kus umenia, okrem toho vizuálneho, čo môžu strebávať deti, aj fakt akože nejakú prácu od umelcov, tú krásokorčuliarov, čo je fakt fajn dať deti do kontaktu s týmto. No a teraz nám povedz, Lukáš, že za koho si ty prezlečený, ako ty korčuluješ na tom ľade? Ja som dnes za Hrocha, ale ja nemusím, chvála Bohu, mne sa tieto pohybové veci, ako mňa sa netýkajú, to je veľmi dobré, aj pre vás, milí diváci, určite. Alebo že by to bolo zaujímavé, ty si šikovný, veci sa predviedol aj v súťaži Tvoja tvár znie povedome, tam si trošku ale aj to bolo akože na zatancoval. pevnej zemi a tak v topánkach, alebo o pätkoch maximálne, takže na korčulo si ešte netrúfam. Ale ty spievaš v tomto predstavení. A to som vlastne prepožičal vlastne svoj hlas jednej z postav, jednému z Vlčkov. Vlčkovia sme boli 4, kde vlastne pri tomto predstavení sa púšťajú piesne, ktoré sme my nahrávali. Okrem mňa bol Vlčkom aj Sveťo Malachovský, Martin Madej a Lukáš Pišta. A celkom pekne sme sa zabavili vlastne pri nahrávaní, lebo moja skúsenosť to bola prvá napríklad vôbec so zvukmi, s ako keby dabovaním nejakým, ako keby nahrávaním takéhoto zvuku do nejakej produkcie. Takže ja som sa tešil z toho. Bolo to nové zavíjanie do mikrofónov. Ukáž ako. No, perfektne ti to vidieť. Tak toto môžeme robiť ráno v Teleráne, maximálne. No a odviaže sa inak počas turné s Horskou chatou, ešte to môžeme dodať. A ideme za Míšou. Ideme za Míšou, s Mášou, do kuchyne. Srdečne vás pozývame. Máme špeciálne tekvicové tiramisu. To ste asi ešte nejedli. Zuzka, Vládko, Lukáš, Erika, však poď sem aj ty s malým Valentínkom. Neviem, či ste už niečo ochutnali. A dnes tu máme také tekvicové variácie. A neviem, či ste už niekto ochutnali naozaj to tekvicové tiramisu.